Ak vo firme používate motorové vozíky, určite viete, že je s tým spojená aj veľká zodpovednosť. Technická kontrola sa môže niekedy zdať len ako ďalšia povinnosť na zozname. Dnes si ale ukážeme, prečo je v skutočnosti úplne kľúčová pre bezpečnosť a hladký chod celej prevádzky. No, zamyslel sa nad touto otázkou už niekto naozaj do hĺbky? Viete, nejde len o to, či vozík naštartuje a ide. Ide o to, či spĺňa všetky zákonné požiadavky. A verte mi, odpoveď na túto otázku môže mať obrovský vplyv na všetko ostatné. Je veľmi ľahké vnímať technickú kontrolu ako ďalší papier, ktorý treba založiť do šanónu. Ale pozor, pravda je taká, že je to úplne základná zákonná povinnosť. A jej hlavným zmyslom je chrániť zdravie a bezpečnosť ľudí na pracovisku. A tu je vlastne celá podstata. Sú to dve strany jednej mince. Na jednej strane je tu zákon, ktorý treba dodržať, a na tej druhej, no predsa bezpečné pracovné prostredie pre všetkých. A jedno bez druhého to jednoducho nejde. Dobre, tak sa poďme pozrieť priamo na to, čo nám hovorí zákon. Nie je to nič nejasné. Existujú totiž úplne konkrétne predpisy, ktoré jasne hovoria o povinnostiach každého prevádzkovateľa motorových vozíkov. Takže úplným základom je táto vyhláška, tá presne definuje bezpečnosť technických zariadení a áno, samozrejme patria sem aj motorové vozíky. No a k vyhláške sa pridáva ešte aj toto nariadenie vlády. Tieto dva predpisy spolu tvoria taký právny rámec, ktorý určuje minimálne bezpečnostné a zdravotné požiadavky pri používaní akýchkoľvek pracovných zariadení. A tuto máme čierne na bielom. Zákon je úplne jednoznačný. Žiadne výnimky. Zodpovednosť za to, aby bol vozík v bezpečnom stave, leží priamo a jednoznačne na pleciach prevádzkovateľa. Takže čo to presne znamená to udržiavať v bezpečnom stave? Rozhodne to nie je len o kontrole plynu. Správna technická kontrola sa pozerá na celý vozík. No je pravda, že práve pri vozíkoch na LPG sú riziká naozaj špecifické a tá kontrola musí byť mimoriadne dôkladná. Profesionálna kontrola ide naozaj do detailov. Posudzuje sa kompletne celý LPG systém od tesnosti spojov, čo je absolútne kľúčové na prevenciu únikov, cez funkčnosť bezpečnostných ventilov až po regulátory. Každá táto súčiastka hrá zásadnú rolu v celkovej bezpečnosti. A toto je ten najdôležitejší bod. Zanedbanie týchto povinností, no to nie je len o riziku nejakej pokuty. Je to hlavne o veľmi reálnom bezpečnostnom riziku pre zamestnancov a môže to viesť až k neplánovanej odstávke. A to samozrejme prináša ďalšie zbytočné náklady. Takže ako si zabezpečiť, že je všetko naozaj v poriadku a môžete pokojne spávať? No presne tu prichádza na rad riešenie. Spoločnosť Rodacar Slovakia je partner, ktorý pomôže splniť všetky zákonné povinnosti a zaistiť bezpečnosť v celej prevádzke. Ich prístup je založený na troch jednoduchých, no úplne zásadných princípoch. Rýchlosť, aby sa minimalizovali prestoje, odbornosť, tá zaručuje 100% kvalitu a samozrejme kompletná dokumentácia, ktorá slúži ako jasný dôkaz, že máte všetko v poriadku. Spolupráca s Rodacar Slovakia prináša hlavne istotu. Všetky kontroly a revízie prebiehajú presne podľa platných zákonov a noriem, čo pre každého prevádzkovateľa znamená pokoj a spoľahlivosť. Pretože to najdôležitejšie na konci dňa je predsa bezpečnosť ľudí. Predchádzať problémom je nielen lacnejšie, ale hlavne to chráni to najcennejšie, čo máme – zdravie našich zamestnancov. Toto porovnanie hovorí asi za všetko. Na jednej strane máme bezpečnú prevádzku, chránených zamestnancov a firmu, ktorá funguje bez prerušenia. No a na druhej, tam sú rizika, možné sankcie a prestoje. Myslím, že voľba je tu celkom jasná však. Toto je vlastne výzva k proaktívnemu prístupu. Byť o krok vpred a riešiť veci skôr, než sa z nich stane problém, to je znak inteligentného a zodpovedného podnikania. Na čo čakať, kým na nedostatky upozorní až inšpekcia? A toto je myšlienka, ktorá by mala rezonovať. V kontexte pracovného prostredia jednoducho nie je bezpečnosť niečo, o čom sa dá diskutovať. Je to absolútny základ a zákonná povinnosť. Takže ak chcete mať 100% istotu, že vaše motorové vozíky sú v top stave a spĺňajú všetky predpisy, neváhajte. Rodacar Slovakia je pripravený stať sa vašim spoľahlivým partnerom pre technické kontroly.